O Miloš Bihári ili Nelky e klavírno špička pro Slovačiko, bachtalo hino na čakkere. Teha Andre Cudzina, te vašo da sam rade, hojtu menge lešaj, a da dives sikelas. Le Miloš Bihári hin bišuje v taberšat, he hino trnavatar. Čavo rýpna star sa z leske pašo i loje muzika. Kio klavíri z les andias e familia. V rodine z maminej strany tam bol vždy klavír, lebo jej brat môj striko hraval na klavíri. A tak sa mi to páčilo, že ako znie asi ten nástroj, tak som mu tam brnkal a tak ďalej. Môj otec hrával kedysi na klarinete, aj sen tam hráva, ešte si zahrá so mnou doma. A vlastne otec si to všimol, tak hovoril, že no tak nedáme ho na klarinet, dáme ho na klavír, keďže k tomu inklinuje. A potom vlastne môj otec pripravoval k tomu celému všetkému, čo teraz robím. Ma pripravil na príjmačky na základnú umeleckú školu v Trnave, Mikuláša Schneidera Trnavského, kde som potom vlastne študoval 7 rokov u pani učiteľky Jarmily Hudecovej. A vlastne tam som sa zdokonaloval a potom neskôr som išiel na príjmačky na konzervatóriu v Bratislave. Tu už to išlo trošku do hĺbky, do takej väčšej profesionality umeleckej a tak ďalej, tak som musel aj viac samozrejme cvičiť niekoľko hodín denne popri ďalších akože aktivitách. O Miloši z Imar prekala edukácia pre bazutní džadibní škola sa z Áversar Ávermanuša. Leskro talento z Dikleho Sikliarde. Irine názle z Vašoda Andro Makarsave klavírne súťaža. Sa mi podarilo niekoľkokrát zvíťaziť ako absolútny víťaz na rôznych súťažiach. A potom neskôr, keď som už študoval na konzervatóriu v Bratislave, tak tam boli trošku ťažšie tie súťaže, boli aj medzinárodné. A tam sa mi tiež podarilo po väčšine prvé miesto alebo absolútneho víťaza získať. O rodáko strnavatar Andre Edukácia Gelias Dureder pre Úči škola palo muzicko džaniben Bratislavate. U pána profesora Mariana Lapšanského, vtedajšieho generálneho riaditeľa Slovenskej filharmónie. A to bol tiež jeden z mojich snov u neho vlastne študovať, lebo ja keď som bol mladší už na konzerve, tak som počúval jeho interpretáciu aj v telke, keď bol niekoľkokrát a vlastne on bol môj ako takým slovenským vzorom, čo sa týka klasickej hudby. No a potom sa mi vlastne splnil ten sen, keď si ma zobral do triedy, že ma bude vlastne takýto velikán učiť. Ten človek, alebo teda ja ako interpret, musí strašne, strašne veľa cvičiť, lebo je v dnešnej dobe tak nastavená tá hudobná latka vysoko, že keď zmeškám jeden alebo dva dni, tak je to cítiť. Že ten človek necvičí alebo nie je až tak pripravený, ako by mal. Takže v tomto to bolo určite náročné vydržať tie roky, cvičiť a byť vytrvalý a ešte ďalej pasovať sa s tou konkurenciou, lebo takisto je na Slovensku veľká konkurencia umelecká. Takže to bolo ťažké už počas štúdií. No a teraz sa priznám, že trošku pomenej cvičím, ale vždy si nájdem ten čas každý deň na to, aby som si zacvičil, lebo bez toho to je vlastne ako moja Biblia, že to sa musí stať každý deň, že aby som si zacvičil. Či už mám koncert, alebo v ten deň, alebo nie. Palo Miloš Bihári Penenhoj hino o klavírno virtuózis. Anglalo dešuduj berša peske zatoďaze banda, te kerel hela giliavnaha la Vanessa Sharkezi. Pracujeme na našom debutovom albume, ktorý už čoskoro bude hotový, nahraný, a čiže ho myslím a dúfam, že čoskoro aj vydáme. Takže na tom pracujeme s týmto projektom.
Potom ďalej súčasne pracujem na ďalšom albume s Django Gypsy Jazz Triom. To je môj najnovší projekt, kde hráme Django Reinhardtove veci. Čiže aj to nás čaká ďalší album, čiže dva albumy naraz. A potom mám ešte samozrejme môj projekt Miloš Bihari Jazz Funk Brothers, niekedy orchestra, ak sa podarí. A vlastne tam s nimi pripravujem teraz kvázi filmovú klavírnu show, kde budú, kde zaznejú svetoznáme filmové hity, ale trošku v mojom virtuóznejšom klavírnom prevedení, takže to je teraz trošku taká otvorená téma. A okrem toho teraz aktuálne pripravujem také turné klasické, klasických recitálov mojich solových, ako klasický klavirista, a ktoré budú v 7 mestách tu na Slovensku. O Džadibno Penel hojtávalo profesionálno klavirista z Hino Androkada Ideos Pháro. Te zarodel o lovele Bašavib Neha pro Bašavib Naskero Nástrojs Hin Anglala Leste Výzva. Je teraz taká téma, že celkovou s hudbou je ťažko sa uživiť, alebo celkovou kultúrou na Slovensku je ťažko sa uživiť, ale ja hovorím, že dá sa to a dá sa to veľmi dobre, keď ste v správnych kruhoch alebo okruhoch ľudí a keď vlastne to robíte na väčšej profesionálnej úrovni. Vašo dabo Miloš Bihari Ilinelky je špička pašo amare klavirista, rozginindia spes hoj peskre džanibena te probipena dela hele áver talentenge. Anglalo Vajkeci Berša chudľa ste si kável pro Bratislavsko konzervatórium kaj hejov korkoro sikľolas. Bolo to taký super pocit, že vlastne som sa vrátil po rokoch do školy, kde som študoval, ale teraz ako pedagóg, takže vlastne tu pôsobím ako pedagóg a potom ešte učím aj na základnej umeleckej škole Miloša Rupelta tiež v Bratislave. Sú moje akože takéto pedagogické aktivity. Je to krásny pocit, no, lebo vidím ďalšiu generáciu alebo ďalšie generácie, ktoré na to majú, ktoré budú o pár rokov takisto veľkí umelci. Takže a ja teraz vlastne sa môžem pričiniť o to, aby sa z niekoho ďalšieho alebo ďalších stal nejaký umelecký pojem, čiže my ich vlastne kvázi vychovávame, takže som sa dal aj na túto druhú dráhu. Na klavíri sa mi páči najviac to, že si môžem vlastne vytvoriť svoj svet a svoje také útočište, kde môžem napríklad tráviť čas tým, že aj komponujem svoje vlastné veci. Je to taký, nie že únik, ale je to vlastný svet. To je v prvom rade, že tam sa zastavuje čas, priestor a tak ďalej. Ja som tam len ja, ten nástroj. Ale samozrejme je to aj, dá sa povedať, že to je láska k tomu nástroju alebo k hudbe ako takej. A bez toho by som si nevedel predstaviť, nevedel by som fungovať, kebyže som niečo iné. Obihári Penelhoj Hino Radovaš Peskro Romano Aviben. Šegitina Leske Udate Avel jedinečno. Je to cítiť aj až do toho publika vlastne. Preto majú niektorí radi vlastne naše skupiny, alebo teda moju interpretáciu, lebo je veľmi oduševnená. A to je vďaka tomu cigánskému temperamentu, si myslím. Takže to je súčasť mňa. Le Miloši z Hinterneder pral o Adrián, jo vtýžino o Džadibno. O rešpektimen klavirista z Penel, hoj pala Lengre Bachta terďon Lengri dajt hedat. Študuje na Vysokej škole muzických umení na filmovej fakulte a vlastne sa venuje režii a scenaristike hraného filmu. Ale vlastne on bol taký prekvapivý moment u nás, lebo on síce inklinoval, keď bol tiež dieťa, k hre na klarinet. Otec ho chcel naučiť na klarinet priamo. Aj mu to samozrejme išlo, ale nechcelo sa mu cvičiť, keď videl mňa, že ako cvičím tvrdo a tak ďalej, tak on si povedal, že no tak to tomu za to nestojí. Takže tiež sa pohybuje v umeleckej sfére, ale v tej filmovej.
Naši rodičia nás vždy podporovali od malička. Ako hovorím, môj otec sa mi venoval 24 hodín denne, čo si pamätám. Aj moja mama a vlastne až doteraz je to tak, či som to ja alebo môj brat, tak nás podporujú v tom, čo robíme. A vlastne nás aj tak hecujú, keď náhodou niekedy príde taký moment, že spravím niečo nové, nespravím niečo nové akože v umeleckom svete, alebo že má to význam, nemá to význam, tak práve oni dvaja, naši rodičia sú akože tým hnacím motorom, že vlastne dávajú nám pocítiť to, že sme sa preto vlastne narodili a že oni nás budú stále v tom podporovať aj naďalej. Nemôžem si dovoliť upustiť od toho, čo robím. Takže to ma motivuje každý deň, že prečo mám stať a vlastne tým ľuďom, alebo mojim poslucháčom, alebo fanúšikom vlastne priniesť niečo, kúsok zo mňa prostredníctvom tej hudby.